ríša zelená. Mowgli žije v nej, tam v lese svoje miesto má. Tento úžasný svet džungle láká nás. Úžasný svet džungle láká nás. Bagheera aj Balú majú práce dosť. Tento úžasný svet džungle láká nás. Úžasný svet džungle láká nás. Let. Pozri sa! Toto som našiel na strome. Je to nádherné však. Dielo človeka. Je to krásne. Hovoria tomu šarkan. Dávaj si na to pozor. Na čo to asi používajú? Lieta to ako vták. Neuveriteľné. Poďme sa s ním pohrať na lúku, Darzy. Ale nechoď príliš ďaleko, Mowgli. Vráť sa sem. To hádam nie. Rozhodol si sa, že budeš sliediť? Ja ti ukážem. Hej! Ó, nie. Pomoc! To je Ricky. Vydrž, Ricky, pomôžem ti. Au, au. Teraz ho nesmiem spustiť z očí. Prosím, Darzy, ja chcem ísť dole. Bojím sa tu. Vážne? Ty nechceš lietať? Nepýtaj sa a dostaň ma dole. Dobre, už letím, už letím. Darzy! To je orol. Musím Rickyho dostať na zem. Aha, no konečne. Hej, neťahaj ma, Darzy. Mowgli mi určite pomôže. No tak, poď, už len kúsok. Počkaj, Mowgli, už letím. O, nie! Nie, kam letíš? Potrebujeme ťa hore. Žakala! Zasa vedľa žakala? Nie! Čo je? Stratil si niečo? Čo tam Mowgli robí? Musím sa pozrieť, hneď sa vrátim. Si hladný?
neznášam manga a neznášam teba. To bol dezert. Ricky smeruje k včelej skale. Darzy, vráť sa k Rickymu. Povedz, že nad skalou musí zo Šarkana zoskočiť. Dobre, už letím. Ale buďte ticho, inak si ho tie včely všimnú. Budem ticho ako myška. Ricky, vidíš tú skalu pred sebou? Mowgli povedal, že na ňu máš zoskočiť. Čože? Nikam skákať nebudem. A takmer som zabudol. Buď pri zoskoku ticho, inak ťa napadnú včely. Včely? O nie! Aha. Chceš tu lietať na veky? Nie, dobre, spravím to. Budem ti radiť. Na lietanie som odborník. Doľava. Nie, takto nie. Dole. Veľmi sa ti nedarí. Naučím ťa to. Ešte nemáš skákať. Drž sa, Ricky. Už len kúsok. Teraz skoč. No vidíš, vyšlo to. Fú, to by sme mali. Dole sa dívať nebudem. Zvláštne. Čo sa s Rickym mohlo stať? Mowgli, Mowgli! Ricky sa ukryl vo výklenku a radšej sa nehýbe, lebo nad ním krúži orol. Dúfam, že ťa to prestane baviť. Ak sa pokúsim odohnať orla, vyplaším tým včely. Ale mám nápad. Pomôžeš mi, Darzy? Ďakujem. Počúvaj ma. Spustím sa k Rickymu a až tam budem, musíš tu hore urobiť čo najväčší hluk. Rozumieš? Ale tým podráždim včely. Presne tak. Pamätaj, musíš tu urobiť hluk. No, konečne. Teraz! Výborne, Darzy! Smerom k orlovi! Leď smerom k orlovi! K orlovi? Jasné! Hej, čo to robíš? Neboj sa! V najhoršom prípade pristaneme po vode! Pomôžem vám? Zlepšujem sa v tom? Radšej nie, Darzy! Juhu!
Maugli. A potom na mňa zaútočil ten orol a ja som ho odohnal. Hej, Ricky, nechceš si s nami znova zalietať? Lietať? No čo je to s ním? Nepýtaj sa. Musím ísť dolu. Na slovenskom znení spolupracovali Peter Krajčovič, Ivo Gogál, Dušan Sabo, Richard Stanke, Juraj Predverský, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016. Úžasný svet džungle láka.